jeszcze druhé. Dobre. Pripravíte. Pozor. Poď, Štefan, poď, kľud. Kľud. Dobre. Startoval štápom číslo 43, Štefan Mrazko. Poď, poď. Poď, poď. Poď, poď. Poď, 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 poď. Dobre, dobre, výborne. Pekne, poď. Teraz kľud, pekný základ, tvrdý, poď. Dýchaj. Kľudne ho nechaj, on vie. Poď. Ruky pred seba, poď a dýchaj, poď, nepočujem, poď. Poď, dávaj, poď. Štápom číslo 45, Dobre, 46, presni sa, poď. 47, 46, 49, 50, Oj, ona, poď naspäť. 51. Dopalte sa na štart. Pekný základ. Pekný, poď. Dýchaj, poď, nepočujem ťa, poď. To nič, poď. Poď, to je ono, poď ešte. Poď, pekne dýchaj, to tam dáš, poď. Poď. 2, 1, poď. Poďte, poď. A kokot. To nič, poď. Boli? Koleno, boli? Polospojka, prídrž si rozdielovať, čak. Rozbijo! Kvetinaš. Dobre. Poď, dávaj, poď. Jebe na koleno, máš ešte druhé, poď. Ty sa oplatí mi skôr. Poď na 4 ho dáš, poď, dávaj. Dávaj. Hlavne si neubíš ešte viac. Nechod do schodov, ak to nepotrebuješ. Hlavne si neubíš. Už keď som to kurva začal, tak to kurva dojebem! Tak poď. Tak. Poď s tebou, to nič. Sme s tebou. Tu sme. Dobre, ideš. Už len schody, už nemáš veľa. Otvor mu rýchlo. A poď. Poď, pomaly, ale poď. Pomaly, ale poď. Poď. Dobre, už nemáš veľa. Poď. Piči s kolenom. No, poďme. Zvládne to. Poď pomaly, ale to bude. Musí. Poď. Ja idem na izbu. Poď, čo? Idem na izbu. Ideš na izbu, oddych. Poď, ale ešte, som po schode, že taká, poďme. Poď. Už nemáš veľa. Ešte to je, poď. Poď. Poď už si tu. Zvládne to, všetko je v poriadku, Števo, všetko je v poriadku. Ťahaj. Poď, dávaj, poď. Poď, dávaj.